Milí televízni diváci, televízia Lux, všetkých vás srdečne vítam v tomto našom kostole svätej Alžbety v Banskej Bystrici. Tento kostol má úžasnú históriu, pochádza už zo 14. storočia, prešiel rôznymi prerábkami, zmenami a možno tá najväčšia, čo sme urobili, bola v roku 2021, kedy tento kostol povstal do novej krásy. K podvojročnej oprave sme ho kompletne zrekonštruovali zvonku aj znútra. Veľmi dôležitou udalosťou v tomto roku 2024 bolo aj blahorečenie Božieho služobníka Janka Havlíka. Prečo to spomínam? Lebo priamo tento kostol je úzko spätý s týmto novým blahoslaveným, keďže on tu taktiež pôsobil a ministroval a slúžil v tomto kostole. Tak sa veľmi tešíme, že aj tento kostol si vychoval svojho svätého. Náš kostol je tak úzko spojený s našou reholou, pretože sestry Vincentky vlastne začínali v tomto kostole svoju činnosť už v roku 1870 a nepretržite cez celú totalitu vlastne fungovali v Banskej Bystrici sestry a slúžili chudobným. Takisto aj mimo kostola robíme s pátrami rôzne akcie. Združenie zázračnej medaily, aj Združenie Marianskej mládeže, kde sa sestry angažujú. Misevi, ktorí tiež patria do vincenskej rodiny. Ja konkrétne tam robím koordinátorku alebo duchovného poradcu, ktorí sa tiež angažujú v kostole svätej Alžbety, či už ministrovaním, alebo všetkými potrebnými vecami. Napríklad, keď máme vzadu za kostolom Agape, tak oni to všetko väčšinou pripravujú. Keď pred 3 rokmi ma páter Pavol oslovil, či tu nechcem robiť kostolníčku, veľmi som váhala. Nebolo mi to cudzie, lebo aj predtým som robila kostolníčku, ale keď som sa už tu tak akože udomácnila, tak som zistila, že je toto úžasné spoločenstvo, kde naozaj sme tu ako jedna rodina. V tomto kostole je ešte také spoločenstvo, nepoškvrnené počatie Panny Márie, kde Panna Mária v kaplnkách prichádza do rodín, kde sa po týždni menia rodiny a z rodiny do rodiny prichádza, kde môže sa rodina spolu modliť. Mám na starosti zbor pri kostole svätej Alžbety spolu s ďalšími takými mojimi mladými priateľmi a spievame v podstate každú nedeľu pri večernej nedeľnej svätej omši o 7. večer. Stretávame sa na nácvikoch 1,5 hodiny pred touto svätou omšou. Pre mňa tento zbor je celkovo taký jeden veľký zázrak, pretože sme začínali v podstate a teraz nás je okolo 20 aktívnych členov a stále prichádzajú noví, či už speváci alebo hudobníci. Minule sme mali taký veľmi zaujímavý zážitok, že sme vybrali jednu pesničku, na ktorú by sa veľmi hodil kachon a naša kachonistka nemohla prísť, lebo bola ocestovaná. Tak nám to bolo veľmi ľúto. Začali sme spievať a po prvej pesničke úvodnej prišiel jeden chalan zo spodu a pýta sa, mám v aute kachon, môžem ho priniesť a zahrať si s vami? Tak to sú proste také zázraky, ktoré zažívame a fakt cítime takú Božiu blízkosť a prítomnosť. Mnohí mladí priatelia z tohto zboru sú zapojení aj do divadelného súboru, ktorý sme vytvorili a chodíme po Slovensku do farnosti s muzikálom, ktorý sa volá Predobraz. Je to o predobraz Panny Márie v biblických ženách Ruth, Judita a Ester. Sme v duchovnej správe patrov Vincentínov a sestier Vincentiek, takže sestier dcér kresťanskej lásky. Ako spoločenstvo sa stretávame každý piatok na detskej omši, po ktorej organizujeme detské stredka pre mládež, pre malé deti, aj pre nás ako dospelákov. Každoročne organizujeme aj vincentský ples, v rámci ktorého máme aj my ako Združenie Marianskej mládeže taký silvestrovský program, takže pozývame aj spoločenstva z iných miest celého Slovenska. Zároveň organizujeme letný týždenný tábor pre deti, rôzne víkendovky pre mládež. Sa snažíme žiť ako spoločenstvo a vychovávať mladých animátorov a viesť tie deti k takému vincenskému, marianskému duchu. Ja za seba môžem povedať, že ak by nebolo tohto spoločenstva, tak nie som tu v kostole a nemodlím sa ruženec, ale možno som v piatok miesto stredka niekde v klube, niekde pod vplyvom s kamarátmi. A vlastne vďaka tomuto spoločenstvu a vďaka tomuto kostolu a vďaka týmto patrom môžeme žiť taký život v plnosti. Prvým impulzom pre vznik tohto spoločenstva vlastne bol projekt Taška svätého Vincenta, ktorý organizujeme v našom kostole už 5. rok. Pointou tohto projektu je, aby ľudia si vzali prázdnu tašku s návodom, ako na to, naplnili ju trvanlivými potravinami a drogériou
následne ju priniesli do kostola. Máme zoznam rodín, ktorí tvoria zväčša sociálne slabší, viacpočetné rodiny alebo dôchodcovia. V našom kostole máme košík svätej Alžbety, do ktorého vlastne môžu počas celého roka ľudia nosiť potraviny, ktoré si následne uložíme do nášho skladu. Raz do mesiaca navštívujeme naše rodiny, potešíme ich vlastne týmito potravinami a drogériou. Som zo spoločenstva San Egidio, stretávame sa v Banskej Bystrici a hlavná charizma tohto spoločenstva je vlastne starať sa o chudobných a ľudí bez domova. Mňa inšpirovalo a motivovalo vlastne Božie slovo k tomu. To bolo konkrétne, že či nie, to je pôst, ktorý sa mi ľúbi, keď lámeš chudobným svoj chlieb. Čiže vlastne ten chlieb, ktorý dávame, tak to je hlavne to Božie slovo a hlavne to povzbudenie a hlavne Pána Ježiša. To znamená, že my sa začíname stretávať vždycky 16:30 každý štvrtok. Pozývame ľudí z ulice spolu s nami sa modliť. A predtým pol hodinu pripravujeme chlebíky, kávičku, čajík. Čiže vlastne staráme sa aj o ich telesné potreby, ale snažíme sa im dať aj tie duchovné, čo má každý človek. Aj vás takto chceme pozvať k tomu, aby ste možno aj vy tak patrili do tejto našej vincenskej rodiny a prijali toto pozvanie, lebo chudobný je všade veľa.